Takže stretli sme sa tu so zástupkyňou vydavateľstva Slovart na krste knihy Braňa Jobusa. Je to už tretí titul, ktorý spolu s Naturpákom vlastne sa tak vytvoril, že sme aj my sa spolu podielali na jeho tvorbe. Ako sa vám spolupracuje s Braňom? My s Braňom strašne radi spolupracujeme, pretože on má obrovské srdce a má obrovský talent podať príbehy, ktoré majú aj nejaký edukačný potenciál, ale má ich dar podať veľmi ľahko a jednoducho a tak, aby deti prijali tieto príbehy a osvojili si tie ideály, o ktorých Braňo píše. Čo si myslíte o téme, ktorej sa venuje? Vlastne v týchto posledných 3 knihách sa hovorí o triedení, recyklácii, odpady tam ožívajú, dostávajú svoju hodnotu, svoj názor má každý odpad. V tejto knihe Šporko Šamrolka má veľký sen, ktorý si splní. Áno, túži po hodinkách s velotryskom, ale nevie, ako sa na ne našetriť, takže začne zbierať a separovať odpad a zistí, že vlastne aj odpad má svoju hodnotu a my vlastne súzneme s týmto posolstvom, pretože považujeme celkovo ekológiu, ale aj teda separovanie zberu a túto tému proste za veľmi dôležitú. Videli by ste ho hodnotiť, ako ju vnímajú čitatelia? Myslím si, že malí čitatelia ju vnímajú cez tú hodnotu toho textu, že je proste prístupný a vtipný a hovorí k ním ich jazykom a postupne sa k ním dostáva táto téma tak nejak prirodzene. Chcela by som len pripomenúť, že máme koniec októbra, o chvíľu sú tu Vianoce. Áno. Už sa dostáva táto knižka na polty knihkupectiev, takže tak to vyzerá. Áno, neváhajte. Je to príjemné čítanie, voľnočasové a zároveň edukačné. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme. Toto sa mi páči.